Ahojte obchodníci, vitajte späť na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme hlboko do TradeVector AI, jednej z najhorúcejších platformiem v obchodnom svete práve teraz. Ak ste premýšľali, ako využiť umelú inteligenciu na získanie viac obchodných príležitostí, potom si toto video nenechajte ujsť. Je to len marketing, alebo vám to skutočne môže dať výhodu? Poďme to zistiť. Takže, čo presne je TradeVector AI? TradeVector AI je obchodná platforma poháňaná umelou inteligenciou, ktorej už dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Či už obchodujete s kryptomenami, forexom, akciami alebo komoditami, TradeVector AI je navrhnutý tak, aby skenoval milióny trhových signálov za sekundu a pomohol vám nájsť ziskové obchody rýchlejšie ako ktokoľvek iný. A takto to funguje. Rýchle skenovanie trhu. Umelá inteligencia analyzuje oveľa viac údajov, než by kedy dokázal človek, a zachytáva trendy a príležitosti skôr, než si ostatní stihnú aktualizovať svoje grafy. Žiadna technická zložitosť. Naozaj, stačí sa prihlásiť, pozrieť sa na panel a vykonať obchod. Žiadne kódovanie, žiadne zložité nastavenia. 24/7 obchodný motor. Umelá inteligencia skenuje trhy dňom i nocou, hľadá signály aj keď spíte. A pre váš pokoj na duši ponúkajú pokročilé nástroje na riadenie rizík a plný demo režim, takže si môžete precvičiť bez toho, aby ste riskovali skutočné peniaze. Teraz sa pozrime na výhody a nevýhody. Tu sú výhody: rýchlosť a presnosť. TradeVector AI poskytuje trhové informácie v reálnom čase. Je to naozaj rýchlejšie ako čokoľvek, čo som kedy použil. Jednoduché použitie. Rozhranie je čisté a ľahko použiteľné aj pre začiatočníkov. Nemusíte byť technický expert, aby ste začali. Personalizácia. Môžete použiť automatizované AI stratégie alebo si prispôsobiť vlastné. Máte kontrolu ako chcete. Spoľahlivosť. Nikdy som nezaznamenal žiadne výpadky a podpora je rýchla. To je obrovské plus pre aktívnych obchodníkov. A tu sú nevýhody. Krivka učenia. Ak ste v obchodovaní noví, stále sa musíte veľa učiť. Umelá inteligencia pomáha, ale stále musíte pochopiť základy. Náklady. Samotná platforma je bezplatná, ale stále musíte platiť štandardné obchodné poplatky. Trhové riziko. Ako pri každom obchode, zisky nie sú zaručené. Nástroje na riadenie rizík pomáhajú, ale stále musíte obchodovať múdro. Takže, stojí TradeVector AI za to? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník hľadajúci pomoc AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám dala výhodu. Odporúčam začať s ich bezrizikovým demo režimom, otestovať signály AI a zistiť, či to vyhovuje vášmu štýlu. Ak chcete obchodovať rýchlejšie, múdrejšie a zostať vpredu na súčasnom trhu, určite si pozrite TradeVector AI. Odkaz je v popise nižšie. Šťastné obchodovanie a dajte mi vedieť, čo si myslíte v komentároch. Ak sa vám táto recenzia zdala užitočná, dajte jej palec hore a prihláste sa na odber ďalších obchodných tipov. Uvidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte múdro a investujte bezpečne.